Vážení hostia, milí priatelia, dámy a páni, dovoľte, aby som vás všetkých srdečne privítal na pietnej spomienke pri príležitosti 74. výročia smrti Andreja Hlinku, kňaza, národného buditeľa, politika. Spoločnosť Andreja Hlinku je poctená, že náš návrh zorganizovať podujatie v novom duchu našiel odozvu u samosprávnych a samosprávnych orgánov, menovite mestskej časti Bratislava Ružinov a Bratislavského samosprávneho kraja, ako aj u najstaršej kultúrnej ustanovizne Slovákov Matice slovenskej. Preto dovoľte, aby som srdečne privítal našich vzácnych hostí, ktorí až nad rámec týchto spomenutých organizácií poctili naše zhromaždenie svojou prítomnosťou. Vítam v prvom rade vedúceho kancelárie prezidenta Slovenskej republiky, akademika Milana Čiča, ktorý zastupuje pána prezidenta, ktorý nemohol prísť. Ďalej vítam predsedu Matice slovenskej, inžiniera Mariana Tkáča. Vítam starostu mestskej časti Bratislava Ružinov, inžiniera Dušana Pekára. Ďalej vítam podpredsedu Bratislavského samosprávneho kraja, pána Milana Martina Bertu. A tiež vzácneho hostia, nie na poslednom mieste, viceprimátora mesta Ružomberok, mesta Andreja Hlinku, mesta, ktoré je nám všetkým také blízke, pána doktora Stanislava Belu. Na úvod dovolte len jednu malú myšlienku. Áno, všetci sa zhodujeme, že osobnosť Andreja Hlinku si zaslúži úctu, zaslúži si našu spomienku. Myslím si, že naozaj už prebehol taký takmer spoločenský konzens o jeho prínose. Od začiatku svojho kňazského pôsobenia prejavoval mimoriadnu horlivosť v snahách o pozdvihnutie sociálne, kultúrne slovenského ľudu. V neskoršom čase ako politik
neochvejne hájil práva, spravodlivosť, záujmy Slovákov a doviedol vlastne akési završenie, dosiahol završenie jeho dotvorenia slovenského národa v národ politický. V jeho kruhu sa vytvorila generácia, ktorá mala svoje sebavedomie a schopnosť prevziať vlastné veci do vlastných rúk. V tomto zmysle azda všetky naše podujatia a slová sú užitočné. Pravda je, že my v spoločnosti Andreja Hlinku chceme sa pokúsiť jeho odkaz prenášať do súčasnosti a preto sme radi, že aj tento náš taký projekt Dni Andreja Hlinku v Ružinove sa uchytí a nadobudne čoraz lepšie parametre. Chceli by sme v tom čase ohraničenom dnešným dňom jeho smrti a 27. septembrom, dňom jeho narodenia, skúsiť zorganizovať niekoľko menších či väčších podujatí, ktoré by zasiahli aj miestne štruktúry kultúrno-vzdelávacie a v tomto zmysle na 26. septembra avizujem slávnostnú akadémiu v Kultúrnom dome Ružinov, ktorej kontúry sa dotvárajú a budú bližšie informácie ešte neskôr poskytnuté. V tejto chvíli ďakujem za pozornosť a poprosil by som našich vzácnych hostí o krátke slovo. Pán kancelár by začal, prosím. Ďakujem veľmi pekne, ale nedá sa to. Ja som si totiž niečo napísal, aby som nebol rublo. Bližšie k ústám. Áno, ďakujem pekne. Tak ctihodní a vážení, milí spoluobčania, Slovenky, Slováci. Dovoľte, aby som vás srdečne pozdravil aj v mene pána prezidenta Kašparoviča. V mene kancelárie prezidenta a ostatných ďalších Slovákov, s ktorými máme veľmi dobré tiež kontakty a vedia, že sa zúčastníme aj v týchto podujatí. Každý rok sme zatiaľ boli a sme radi, že dnes bude aj Svätá omša 6. Bližšie k ústám. To je pravdepodobne zlý mikrofón. Tak spoločne si želajme, aby ciele nášho veľkého Slováka, Liptáka, vidím tu aj pána profesora Pustík, môžem tak povedať, ktorý je Lipták a ktorý tiež má čo dočinenia s týmto našim velikánom. Ja sa priznám, ja tu vyzerám skoro najstarší, možno som, okrem teba, že som bol aj na pohrebe tohto nášho veľkého Slováka v Ružomberku, ktorý to bolo pri jezuitskom kostole. Ľudí na to nie. Ja som bol taký malý prváčik v ľudovej škole, keď ma učiteľ vyzval. Chlapče, ide so mnou do Ružomberka, som sa vystrašil, čo ide a tak ďalej. Ale mám tento zážitok do dneška v svojom srdci. A málo kto tu z vás, prepáčte, vie, že v ich obci bol Andrej Hlinka aj kňazom, kaplánom. V mojej obci v Zákamenom bol kaplánom a o ňom mi rozprávali babka moja, detko a aj moji rodičia. Takže vidíte, mám aspoň dva dôvody, aby som tu povedal pár slov. Ja si myslím, že nezabúdajme ani na to, že národ, aj národ slovenský, je vtedy národom a ak nezabudne na svoju históriu. Žiaľ, my mnohokrát zabúdame práve na týchto velikánov, ktorých máme nadostač. Zabúdame na nich a nielen zabúdame, ale mnohokrát im pripisujeme všelijaké také chyby, ktoré jednoducho sú vzdialené od ich myšlienok, od ich
predsavzatí, od ich cieľov, od ich politiky a tak ďalej. A to bol aj Andrej Hlinka. Prežil mnoho všelijakých nepravd, teraz myslím už o slone a o večnosti. Prežil aj nedávno som mal stretnutie s veľkou skupinou ľudí, tam boli Slováci, ale aj iní, ktorí práve ho spájali s Hlinkovou gardou a všetky neduhy, ktoré sa vtedy odohrali cez druhú svetovú vojnu a po druhej svetovej vojne pripisovali práve jemu osobne. Treba túto históriu opravovať, treba najmä s mladými ľuďmi, našimi deťmi, žiakmi, študentmi, ale aj verejnosťou vôbec vysvetľovať, ako to vlastne bolo. Dovoľte dodať, že aj desiatky rokov po smrti Andreja Hlinku slovenský národ sám o sebe prešiel boľavou cestou, ale vždy bol dobroprajný, žičlivý, lebo v ňom jeho národní dejatelia prebúdzali túžbu po pravde, spravodlivosti a dôstojnom živote. Po živote zodpovednom, v rovine mravnej, národnej, občianskej i štátoprávnej. Ja teraz nebudem napodobňovať Svätého Otca, možno ale mám to napísané dávno v svojej mysli. Slova, heslo, krédo Andreja Hlinku. Nebojme sa zopakovať a zdôrazňovať mravné kredo Andreja Hlinku. Za Boha život, za národ, slobodu. Báli sme sa toto povedať. Je na čase, aby sme skutočne toto mali v srdci. Andrej Hlinka bol veľkým synom slovenského národa. Vieme, že sa v Černovej, boli sme tam mnohí, aj vidím mnohí, aj na viacerých podujatiach, aj v období, keď to nebolo celkom vhodné ani vítané. A sme tu mnohí. Ide o to a je našim želaním, aby to jeho heslo, toto krédo ostalo v slovenskom národe. Potrebujeme ho ďalej a ďalej. Hoci žijeme v samostatnej Slovenskej republike, hoci hovoríme, že sme demokratický štát. Máme mnoho neduhov, mnoho chýb v politickom systéme, duchovno-kultúrnom systéme, aj v štátoprávnom usporiadaní. A treba, aby sme tieto myšlienky, ktoré hlásal Hlinka, ako veľký autonomista aj v Československej republike, lebo mnohí mi vyčítali, keď sme ho spomínali v rôznych súvislostiach, ale veď on bol za Československo. Áno, bol, pretože vtedy iná možnosť ani nebola a bolo dobre, že vtedy vzniklo Československo. Ale Andrej Hlinka celý svoj život, celé svoje pôsobenie venoval myšlienke aspoň autonomizmu slovenského národa. A to zabúdame zdôrazňovať, že už vtedy tieto štátoprávne myšlienky sa objavovali v jeho politike, v jeho článkoch, lebo on bol okrem toho, že bol kňaz, bol aj spisovateľ, bol veľký, by som povedal, spisovateľ aj v štátoprávnych otázkach. Takže ja by som bol rád, keby slovenský národ jeho túžby i štátoprávne vyjadrenie brali vážne, pretože, dovolím si to povedať, majú svoje vyjadrenie aj v našej platnej ústave Slovenskej republiky. Ďakujem veľmi pekne a veľmi sa ospravedlňujem, že som bol. Ďakujem za cenné slova. Myslím, že boli na mieste všetko v poriadku. Poprosím pána predsedu Matice Slovenskej. Drahí priatelia, Matičiari a budúci Matičiari, Slováci a Slovenky, po tieto dní mám tú česť už byť pri oslavách smrti alebo narodenia tretieho významného Slováka. Všetci sú iní a všetci sú Slováci a práve preto na tieto podujatia chodím. Bol som na podujatí venovanú spomienke na Martina Rázusa. Organizovali sme podujatie v Matici na počesť Vladimíra Mináča, jedného z predsedov Matice Slovenskej. A dneska som tu pri buste Andreja Hlinku a som veľmi rád, že tu môžem byť a že môžem povedať niekoľko slov. Budem sa snažiť byť kratší ako pán akademik, ale ťažko sa mi to podarí, lebo chcem vám prezradiť jednu veľmi zaujímavú a špeciálnu vec a zajtra, keby naše noviny boli skutočne slovenské a národné, by veľkými titulkami priniesli titulok o tom, čo teraz poviem. Ale poviem to až potom,
keď sa vyjadrím Andrejovi Hlinkovi aj trošku inak. Ako viete, na našej 1000 korunačke bol jeho portrét. A keď ma odvolali z funkcie viceguvernéra Národnej banky, tak jedna z príčin bola práve to, že som nekompetentný, že na našej 1000 korunačke bol Andrej Hlinka. Ako by som povedal človek, ktorého meno používali Hlinkové gardy, ako fašista a ako nepriateľ ľudu a národa. Toho človeka, ktorý mi to tedy povedal, že som nekompetentný, že som tam dal Andreja Hlinku, lebo tým sa hrdím, že mám v tom prsty. Tak som sa opýtal, a čo? Mali sme tam dať Sadama Husajna? Vtedy ešte Sadam Husajn nebol popravený. Andrej Hlinka sa dostal na našu 1000 korunačku a prekonal svojich, by som povedal, súperov, ktorých mal. Jedným z nich bol aj Milan Hodža. Bol aj Vajanský, boli aj iné návrhy na 1000 korunačku, ale ja si dovolím povedať tu na tomto posvetnom mieste, že na našej 1000 korunačke si zaslúžil byť Hlinka. Práve Hlinka, pretože my sa musíme hlásiť predovšetkým k mužom, ktorých sme pokračovateľa, myslím, v ich odkaze. Predsa ľudia, ktorí sa báli autonómie, ktorí sa báli federácie dokonca a samostatného štátu, predsa nemôžu byť naše prvoradé vzory. Naše prvoradé vzory musia byť tí muži a tie ženy z nášho národa, ktorí ukazovali cestu týmto smerom, ku ktorej sme sa dostali teda v roku 1993. Chcel som toto povedať aj preto, že nemám kde inde to povedať. Pretože naša verejnoprávna televízia tu nie je. A obávam sa, že ani nebude. Pokúšal som sa uzavrieť dohodu medzi televíziou a Maticou Slovenskou o tom, že každý deň, keď 5 minút pred 20. hodinou počúvame v maďarčine o živote našich priateľov Maďarov na Slovensku, že 5 minút na to by sme mohli počúvať po slovensky o tom, čo robia naši Slováci na južnom Slovensku. Lebo oni tam žijú, oni sa aktivizujú. Oni odhalili bustu napríklad Karolovi Duchanovi Galante. Oni každý rok pripravujú muzikál v Komárne. Chodí tam aj pán prezident. A napriek tomu televízia to ignoruje. Sám som zvedavý, ako to bude ďalej. Sám som zvedavý, kedy Matici prinavrátia to miesto spoločnosti, ktorej patrí. Ja všetko robím preto, aby sme meno Matice očistili. O to nemajte strach. Ale s údivom zistujem, že do Rady kultúry pri vláde Slovenskej republiky nikto z Matice Slovenskej nie je nominovaný. Nebudem už pokračovať v sťažovaní sa, lebo môjim krédom je optimizmus. A teda poviem vám veľmi dobrú správu. Podľa mňa je to dobrá správa. Podpísal som rámcovú dohodu so Slovenským ústavom v Clevelande v Amerike, že všetky dokumenty a všetky artefakty, ktoré v tom ústave majú, darujú Matici Slovenskej. Možno, že otvoríme aj problém Pittsburghskej dohody, ktorá je momentálne slušne uložená v štátnom, by som povedal, múzeu v Pittsburghu. Možno, že aj ten problém sa otvorí, ale nie je teraz aktuálny. Ale dôležité je to, že medzi tými artefaktami, ktoré prídu na Slovensko, bude aj prst Andreja Hlinku. A tak keď nevieme, kde je jeho mŕtvola, tak budeme mať aspoň prst, časť jeho, Andreja Hlinku, a dohodneme sa s Ružomberčanmi alebo s kýmkoľvek, čo s tým urobíme. To som vám chcel odznámiť ako informáciu s veľkými titulkami na zajtrajšej prvej strane novín, ktoré nevychádzajú zatiaľ. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Teraz poprosím domáceho pána starostu na území Ružinova, v ktorého sa nachádzame. Prepáč. Vážené zhromaždenie, milí hostia, vitajte v Ružinove pri pamätníku Andreja Hlinku v parku, ktorý nesie meno tejto významnej osobnosti slovenských dejí. Andrej Hlinka, na ktorého dnes spomíname, bol kňaz, národovec, politik. Preto mi dovolte vysloviť pár želaní, ktoré majú veľa spoločného práve s vierou, národom a politikou. Nestrácajme vieru v Boha, v seba, v dobro, v to, čo nás posúva ďalej. Pretože ak stratíme vieru, prestaneme rásť a zostaneme stáť na jednom mieste. Vážme si svoj národ a jeho slobodu, ktorú nebolo ľahké získať.
Starajme sa o našu krajinu tak, aby sme boli hrdí na to, čo sme dokázali a kam sme sa pohli. Na to musí slúžiť aj politika. Veľmi si želám, aby sledovala jeden cieľ, ktorý nesklame našu vieru a že sa náš národ posunie ďalej. Pekne. A pán Martin Berta, podpredseda Bratislavského samosprávneho kraja, nech sa páči. Takže, vážený pán starosta, vážený pán predseda Matice slovenskej, vážený pán Čič, vážení dôstojní páni, ctení hostia. Dnes uplynulo 74 rokov od smrti Andreja Hlinku, slovenského rímskokatolického kňaza, politika, vedúcej osobnosti Slovenského národného hnutia, jedného zo signatárov Martinskej deklarácie, spoluautora memoranda slovenského národa, v Parížskej mierovej konferencii, jednej z najvýznamnejších osobností modernej histórie Slovenska. Bol to statočný vlastenec, ktorý aj napriek prenasledovaniu zo strany bývalej rakúsko-uhorskej vlády usiloval o slobodný slovenský národ, priestor pre naplnenie slovenských snažení videl Hlinka spoločnej česko-slovenskej orientácii, keďže tisícročné manželstvo s Maďarmi sa nevydarilo, v podstate hovorím to, čo povedal priamo on v 1906. V prvej Československej republike mohol rozvinúť viac svoje politické snahy jeho Slovenská ľudová strana a stala sa pevnou súčasťou demokratického politického systému Československej republiky. Aj keď neustále presadzoval autonómiu Slovenska, neodmietal Československú republiku. Presadzoval kresťanský, národný a sociálny princíp slovenskej politike, ktorý je aktuálny aj dnes. Bol vlastencom, patriotom, staval sa proti komunizmu i nacizmu, vychádzal z katolického sociálneho učenia o odstráni alebo zmiernení sociálnych rozdielov spoločnosti. Bol však v prvom rade kňazom. Jeho kresťanská viera sa spájala s nádejou na dôstojný život a slobodu slovenského národa. Jeho životnú dráhu a celoživotné dielo charakterizovalo nám dobre známe heslo, ktoré tu už dneska odznelo: za Boha život, za národ slobodu. Po skončení vojny a príchode komunistov k moci bol Andrej Hlinka vykreslený ako zločinec pre svoj negatívny postoj ku komunizmu. Ťažko je niekoľkými vetami zhodnotiť osobnosť Andreja Hlinku, je však na historikoch a vedcoch, aby význam osobnosti Andreja Hlinku, význam jeho diela a tvorby pre súčasnú Slovenskú republiku uviedli na správnu mieru. Aby naše ďalšie generácie dostali pravý obraz o význame Andreja Hlinku v boji za práva slovenského národa a za práva človeka. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujeme pekne. Musím podotknúť, že Bratislavský samosprávny kraj veľkou mierou prispel k podpore našich aktivít v rámci Dní Andreja Hlinku v Ružinove tiež. A teraz poprosím pána viceprimátora z Ružomberka. Ďakujem pekne, ctené kolegium, dámy a páni, milí mladí priatelia. Všetkých vás srdečne pozdravujem, osobne aj od občanov Ružomberka, všetkých, čo ste tu predo mnou, aj všetkých, čo sú tu pod stromom. Ďakujem pekne za pozvanie, veľmi sme sa potešili a s radosťou sme akceptovali a vidíte, že ani na chvíľku sme neváhali absolvovať takú cestu a prišiel som s radosťou medzi vás. Hovorí sa, že vo veľkých veciach aj chcieť znamená veľa. Andrej Hlinka veľmi veľa chcel a preto aj veľmi veľa dosiahol. Každý človek, každý z nás dostáva alebo dostal do života schopnosť niečo konať a možnosť niečo robiť. Ak niečo konáme, realizujeme predovšetkým sami seba. Ak niečo robíme, máme možnosť zmeniť a ovplyvňovať iných ľudí, ale aj prostredie a okolie, v ktorom žijeme. A práve život Andreja Hlinku, jeho činnosť, aktivity, odkaz a poslanie je dokonalou symbiózou ľudských schopností a možností a výsledkom toho je skvelé posolstvo, ktoré nám zanechal.
preto sme tu, lebo si to veľmi, veľmi vážime. V závere by som sa podelil s jednou takou osobnou skúsenosťou a zážitkom, ktorý dennodenne prežívam. A pri všetkej pokore a úcte a skromnosti si môžem povedať, že v týchto dňoch alebo v tomto období som asi jediný na Slovensku, ktorý toto môže povedať. Dennodenne prichádzam do svojej kancelárie, kde je tabula s takýmto nápisom, takýmto textom. V tejto miestnosti 16. augusta 1938 o 23:05 hodine zomrel jeden z najvýznamnejších synov slovenského národa, pápežský protonotár a prelát monsignor Andrej Hlinka. Je to pre mňa nesmierna česť, veľmi si to vážim, pretože každý deň môžem zdať takýmto spôsobom úctu Andrejovi Hlinkovi. Všetci, ktorí prídete do Ružomberka, ozvite sa mi, s radosťou vás v tejto kancelárii privítam. Želám vám všetko dobré. Ďakujem. Na záver našich slávnostných príhovorov by som možno len jednu vec chcel podotknúť. Niekedy som si tak predstavoval, že by som bol aj radšej, keby reprezentatívna socha Andreja Hlinku stála na nejakom prominentnom mieste v strede Bratislavy. No, to sa zatiaľ nestalo, takže v tomto kontexte mi teraz príde také veľmi, veľmi milé, že práve Andrej Hlinka dáva takto troška dokopy mestskú časť Bratislava Ružinov a mesto Ružomberok, miesta s rovnakým alebo s podobným menom. Tomu sa teším ako vyrastajúci človek v Ružinove, ale majúci ružomberské korene. Milí priatelia, myslím si, že nastal čas, aby sme položili vence k pamätníku Andreja Hlinku a snáď aj ešte som možno v tej súvislosti chcel podotknúť, že vďaka všetkým, ktorí sa pričinili o jeho zriadenie tu na tomto čase, ako to bolo možné a ako sa to aj celkom podarilo. Poprosím teda, pristúpili by sme k položeniu vencov.